ty budeš mať na hlave, ne? Čo? Kameru. Na ruke. Na hlave by bolo vidno iba tvoju hlavu odzadu. Na ruke, tuto pred tebou. Poď ďalej. Tam sa zmestíme toľko? Isto, hej. To 5 miliónov. 5 miliónov? Ja sem si máme veľa ľudí, čo tam majú. Ahoj Peter. Čau, čau. Vítaj v televízii. No, vítam. Čo si prosím ťa došiel sem robiť? Čo? Došiel som, žena mi dala narodeninám zo skok padákov. Á, veľmi pekný darček. Pôjdeme z 3000 metrov? Môže byť? Môže, čo ja viem, no. Je to dosť vysoko. No, to tak akurát. No, budeme nad týmito mrakmi všetkými. Budeme hore nad nimi? Áno, budeme nad nima. Čiže vidím, strach nemáš. Jak povedať strach. Troška tam je taká nervozita, no. Nervozita musí byť, to je ten adrenalín, ktorý začne stúpať pomalinky. Keby si nejaký strach pociťoval, pusti ho za seba, ja si s ním poradím. OK? A to noha je vonku, teraz tvoje obidve. Tak, s obidvoma rukami si pomôž, neboj sa dozadu, nepôjdeš a ruky na popruhy, hej. Dojde kamera, úsmev, zamávať, hlava dozadu a sa vykotíme. Nejak sa vykočíme. Super, no. Jak dlho pojeme hore? Ideme na to. Jak dlho pojeme hore? 25 minút. Ale oni sú tu. Ježiš, to sa jak chlapisko. Ten ide. No, to som presvedčil predtým. Aj pilota máme. A ja idem tiež. Aj pilot bez skákať? Nie. Padák má? Boh chráň. Keď sa budeme vrácať naspäť, tak tieto výške budeme otvárať padák. Ako? Neviem. Dá sa to ešte odvolať aj? Točí sa? Aj odvolať sa to dá, keby dá náhodou? Nedá. Jediná cesta je tady to. Áno, áno, máme len jednosmernú letenku. To mi dá z pilota na aut.
Toto je vrátik. Dobre? Super. Uvoľni sa už, kľudne, vysíme. Poď sa dole, Okuliare si daj dole. Nehaj pravú. Už sme. Horšie by to bolo bez padákov pri state, že? No to Kde by sú bolo. oni? Aha, tuto. Dobre, idem sa postaviť. Gratulujem. Pekný darček, nie? Super. Sme pre mňa. Paráda. Gratulujem, Peťo. Ďakujem. Tak ako? Super. Ukáž nám, čo si dostal. Certifikát. My môžem skákať aj sám. Skočil z lietadla. Skočil. Na budúce poženeme vyššie.